Viem o tebe, že ty konzultuješ prípravu s reprezentačným trénerom juniorov, ale ty si taký samorast. Viem, že veľa študuješ, zaujímaš sa o tú kulturistiku, hľadaš nejaké nové spôsoby, nové postupy aj v tréningovej stravovacej. Čo sa tebe najviac osvedčilo? No, takže to máš pravdu, áno. Svoju prípravu konzultujem s Petrom Meškom, reprezentačným trénerom. No a ja, ako si už spomenul, tak veľmi rád študujem tú zahraničnú scénu alebo tie zahraničné články. A čo sa mi najviac osvedčilo, tak to bolo, že tento rok som vôbec nerobil napríklad vlny, ale som bol dosť na vysokom príjme tukov, kdež to som asi prijímal možno tých niekedy aj v diete okolo 90 gramov tukov denne. Vlny, zrejme si mal na mysli sacharidy, čiže nerobil si Áno, sacharidové myslel som sacharidové vlny. A kdežto vôbec som tento rok ani jedenkrát nemal nuly. Takže skôr som to telo poznával, tie tuky mi držali plnosť svalu, dobre sa mi s tým trénovalo. Hlad som vôbec tento rok nemal, čo väčšinou býva v diete u kulturistov. No, nie, že, pardon, nebýva to väčšinou, ale proste ľudia si s tým spájajú dietu. Že pokiaľ človek dietuje, tak musí aj byť hladný. No, u mňa to ani raz nebolo, by som povedal. Takže skúšal som všetko možné na sebe. Ale čo sa mi najviac osvedčilo, bolo to, že som si sledoval všetko, čo som prijal. Začal som počítať, pardon, bielkoviny aj zo sacharidových zdrojov. A tak som vlastne vedel si držať kalórie na úzde a videl som, ako to ide, uberal som a nakoniec sa mi to takto osvedčilo, že som pred súťažou mesiac už nerobil ani kardio a pridával som kalórie a forma bola vždy lepšia, takže spokojnosť bola dosť veľká. To sa týka aspoň Čiže toho. si našiel nejaký kľúč, takže to ti schvaľujem. Čo sa týka kardia, súhlas. No ľudia si myslia, že kardio je rozhodujúce v diete, je to hlúposť, nie je to, kardio je vlastne len nejaký doplnok. A ja hovorím, že je to len kvôli tomu, aby to srdiečko dostalo nejakú záťaž. A mnohí ľudia naháňajú formu na poslednú chvíľu, stretávam sa s kulturistami, s bikini fitnesskami, body fitnesskami, keď kriticky sa vyjadrím na ich adresu, oni stále povedia, že oni už formu majú, len tam je nejaká voda, to je hlúposť. Keď sa tak zamyslíš, na ktorej súťaži sa ti najlepšie súťaží? Ktorá súťaž je pre teba taká naj? Košiciach v roku 2012 na majstrovstvách Slovenska a mužov. Asi to bola taká súťaž, kde sa mi najlepšie súťažilo. Myslím, že to bola tvoja prvá súťažná Moja sezóna. druhá súťaž. Tak. Druhý deň. Keď si spomínam, tak medzi juniormi si súťažil v hmotnostnej kategórii, ale medzi mužmi v Košiciach v kategórii klasickej. Klasicky, áno, mal som 76 kg. Neuvažuješ nad tým, že by si skúsil opäť klasiku? To by som musel naraz do výšky. Nie, to už by som nezťahol. Čiže hmotnostná kulturistika. Áno, určite hmotnosť. Ja mám aj takú jednu nevýhodu, že som sa snažil stiahovať raz do tých 75 kg a to bolo rok potom, v roku 2013, kde som chcel ísť na Európe do tej nižšej váhovej kategórie a tam si myslím, že sklamanie prišlo asi najväčšie. Ono, ja si myslím, že nakoniec, keď som sa umiestnil na 6. mieste tej vyššej váhovej, to bolo pre mňa cennejšie ako nejaké víťazstvo. Lebo keď... A zároveň to sklamanie bolo najväčšie tým, že som to nestiahol do tých 75 kg, čiže tam boli také kontrasty trošku. Čo, kulturistika je plná sklamaní. Si spomínam na Števa Halíka, ten hovoril, že keď chceš vyhrať, musíš niekedy aj prehrať. Takže tých sklamaní si človek ešte užije, ale tebe prajem, aby tých sklamaní bolo čo najmenej. Viem o tebe, že ty si skončil vysokú školu, tak? Áno, prvý stupeň. Ako sa ti podarilo zladiť prípravu s vysokou školou? Vieš čo, taktiež musím poďakovať vedeniu školy, lebo mal som s nimi posedenie a podporovali ma, aj keď som šiel do Španielska na majstrovstvá Európy, takže škola mi bola ustredová veľmi. Takže nebol to problém. Bolo to trošku také, že sme si ležali s Paťom Tomáškovičom na izbe v Španielsku a ja som sa tam učil na štátnice. Ale v pohode si myslím. Nebol to problém, aspoň mi behol čas. Takže dá sa to zladiť. Určite. Ja s tebou nerozprávam poprvýkrát pre Izlabs Radio, ak sa dobre pamätám, tak ty si mi vravel to, že
ty máš rád plánované. Čiže ty si všetko naplánuješ, detailne navrhneš, ty vieš, kedy čo vlastne máš robiť. Stále to platí? Vieš čo, už to nie je tak, ako... Je to tak, ale nie je. Nemám teraz nič také naplánované, ale väčšinou len tie tréningy sú také krátkodobé plány. Že si navrhujem tréningy. Ináč nemám žiaden taký plán, že teraz dosiahnem takú váhu, tak alebo onak. Čiže, lebo keď boli nejaké tie plány, ono tiež nevždy výjdu 100% a to treba tak prehľadom všetko brať. No dobre, a čo sa týka teba, určite máš nejaké ambície a vidíš sa, povedzme, o 5 rokov, 10 rokov niekde? No, tak za tých 5 až 10 rokov by som možno mal veľmi rád, bol by som veľmi rád, keby som získal profi kartu, ale myslím si, že moja kategória je tá 212, v ktorej bola Jaro Hrvat. Ja ani neplánujem, že by som niekedy mal nejak viac kilo. Keďže ešte vždy ma tak trošku ťahá robiť aj tú gymnastiku a tak trošku funkčné to telo mať. Spomenul si Jara. Ja tvrdím, že Jaro je historicky najlepší kulturista na Slovensku. Čo tvrdíš ty? Čo tvrdím ja? Že máš pravdu. Tak máme veľa kulturistov proste, čo sú dobrí. No a Jaro je jeden z najlepších. Podľa mňa najlepší. Dobre, Rado, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja posuniem interviu k nám na stránku. Doplním ho v závery z tvojho tréningu. Musím povedať, že nám ti veľmi asistoval otec, Jozef Filip. On je takisto známa persona vo svete kulturistiky. Videl som, že mal rado, že sme sa videli po nejakých dlhých rokoch. No, otec bol veľmi rád, keď ty prišiel. Možno trošku radšej ako ja. Ale zradujem. On sa snažil na tom tréningu, hovoril som mu, že bude mať svalovku. Hýbe sa teraz po tom tréningu? Vieš čo, teraz väčšinou oddychujem. Ale nie, hýbe sa, ako fakt klobúk dole. Toto, čo on v tých rokoch proste koľko má a vlastne môžem ti povedať, že vážne netrenuje. Nechodí vôbec. Ale tam sa prekonal, tam sa mi páčilo. Aby to robil tak ako ostatní, že by držal nejakú stravu a proste dbal na regeneráciu a pravidelne trénoval, určite nie. Keď tak si doma zacvičí na bradlách, to si dá s hocikým, ešte keď chce niekto stavku. Počúvaj, on sa tam stavil, alebo hovoril, že môže sa staviť s kýmkoľvek, že urobí viac kľukov na bradlách. Dobre si spomínam, hovoril tam 50 a viac opakovaní? Áno, že správne bez problémov, tak povedal. No tak to prídeme s kamerou a natočíme ho. Aj keď pravdou vie, že on povedal, že stavím sa, ale ty musíš začať a ja urobím stále viac ako ty. Ak urobíš 30, ja urobím 35. Ak urobíš 40, ja urobím 45. No ale bolo by zaujímavé natočiť Filip versus Filip, ktorý robí viac opakovaní. Vyhral by otec? Fúha. Vieš čo, to by záležalo podľa toho, čo by som nedal. No, keby som nasýpal do seba pumpy a to všetko, tak by som asi niekde pri 30 zapiekol a koniec. Dohodneme, urobíme také stretnutie, urobíme si takú súťaž. Filip versus Filip. Prídem s kamerou, natočím to. Budeš vedieť dopredu, povedzme, 2 alebo 3 mesiace, aby si sa na osa vedel pripraviť. Otec netrenuje. Dobre, Rado, ďakujem veľmi pekne. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Rada Filipa, mladého juniorského kulturistu, ktorý síce nesúťaží dlho na kulturistickej scéne, ale už absolvoval 2 majstrovstvá Európy v kulturistike juniorov. Ja verím, že objaví sa na súťažnom pódiu aj budúci rok. Rado, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor. No a prajem všetko dobré a hlavne to, čo hovorím stále, nezraň sa. A ja ďakujem a tak snad na budúce znova.